Čaute kamoši, vítajte v tomto netradičnom formáte. Držím tu v ruke veľký foťák a idem na prechádzku, pretože milujem chodiť a prinášam teraz také, že životný update. Chcem točiť opäť takéto jednoduché videá, kde sa prechádzam sám a bez nejakej štruktúry s vami chcem zdieľať veci, ako keď stretnete starého známeho a porozprávate sa čo nové. Lebo sú myšlienky z rôznych smerov, ktoré chcem s vami zdieľať, ktoré možno pre vás môžu byť inšpiratívne a podobne. Tak skúsime, uvidíme, či to bude vedieť moje rameno zvládať a verím, že tento formát sa vám bude páčiť. Nachádzam sa v lokalite Riňovej, ktorej v podstate aj bývame už niekoľko rokov a čo sú také moje novinky životné. Predtým, keď som sa nasťahoval na stredné Slovensko, tak som fajčil a húlil. A bola korona, chcel som utiecť pred systémom do prírody a byť sebestačný, pretože mi sa veľmi nepáčilo, čo sa začalo diať a tak ďalej. Čiže odsťahoval som sa do prírody ako taký Indián s dlhými vlasmi, že budem žiť v súlade s prírodou, mimo systém, hej. A to bolo také vyvrcholenie toho môjho ezoterického skúmania, kde som na veľa prišiel, o tom dneska hovoriť nebudem. Točil som o tom iné video, ktoré bolo na Hero, ale som sa rozhodol zrušiť túto komunitu platenú za 5 € mesačne a dávať všetky videá takto na YouTube verejne. Chcem proste robiť pre vás veci aj zadarmo, dávať hodnotu len tak, pretože ma to naplňa, pretože to funguje a fičí a to, že sa mi začalo dariť v nehnuteľnostiach, ktoré predávam, tak odľahčilo tento segment robenia týchto videí, kurzov a sociálnych médií, že nemusím tlačiť na to, aby som z toho žil, pretože viem žiť aj z iných vecí, o to viac to robím srdcom. A to sú veci, o ktorých chcem rozprávať. A teda tá hlavná zmena, vďaka čomu som sa dostal aj tým realitám, bolo to, že ako som sa dal dokopy s Petrou, ako sme začali plodiť syna, ho očakávať aj jedno s druhým, ale aj do začiatku nám nešlo otehotnieť, tak jednoducho som sa rozhodol po dlhých rokoch, že idem naozaj seknúť s fajčením. Dal som tomu systém, z ktorého som spravil potom aj nejaký kurz, videokurs, že ako prestať fajčiť. Prestal som aj huliť, pol rok alebo rok potom. A to boli veci, ktoré ma odblokovali, že som začal mať oveľa viacej energie. A tá energia, jednak som sa s ňou musel naučiť robiť a stále sa s ňou učím robiť, lebo vlastne to je to, čo som tým hulením tej konope a fajčením tabaku vlastne v sebe niečo utlmoval a potláčal. A tá energia išla do toho, že som mal chuť po čoraz väčšej čistote, tvorivosti, poriadku v živote, v aute, v účtovníctve, v čomkoľvek, v domácnosti, v sebe, v živote. A začal som robiť ale oveľa rýchlejší progres ako predtým. A to odpalilo tú éru, v ktorej sa nachádzam teraz. Už je to, pozrieme to presne, lebo mám aplikáciu, ktorá mi trackuje, ako dlho vlastne nefajčím a neholím, aby som tu nerozprával blúdy. Tu máme aplikáciu. Nejde mi teraz. A pôjde, lebo je tu slabší internet. A nejde. Ja vám to potom pozriem presne a napíšem do popisu. Ale už to bude, si myslím, aj 2,5 roka, odkedy som prestal fajčiť a huliť. No a začalo sa to pretavovať do toho, že tie dni, čo som prehulil a večery a tá únava, čo som z toho mal ďalšie dni a proste bol som taký pasívny, počúval som hudbu, jedol som, v podstate furt som niekde chilloval v prírode, tak zrazu sa začalo dávať do práce a tá práca začala prinášať koláče. Inak občas tu uvidíte časť stabilizátoru, lebo som do toho nedal ten foťák úplne dobre, ale to do budúcnych videí ich potom vyladíme, že naučím sa to lepšie dávať. Prvýkrát som to tam dneska takto montoval, ale verím, že to nebude prekážať v tej myšlienke, čo tu chcem dneska odovzdať. Takže aby som sa nezamotával veľmi, prestal som fajčiť, huliť, to ma odlenilo, to mi zdvihlo kotvy. Zrazu som v sebe uzrel
tú pravdu vlastne, kto som, aký som, že som pracovitý človek, že mám rád aj svoje ciele a ambície, ale považujem to za jeden pilier zo života. Hej. Vzťahy, zdravie, financie, práca, hej, kariéra, naplnenosť a spiritualita. 4 nohy stoličky podľa mňa sú všetky veľmi, veľmi dôležité a netreba zanedbávať žiadnu. Takže som potiahol v tej finančnej a podnikateľskej, pretože už som nebol naplnený ako lektor Wima Hofa. Robím to už asi 8 rokov a ja ako taký človek zmeny, dynamický, je to dosť dlhá doba. Rád sa vo veciach posúvam a stále sa v tom posúvam, ale keď už robíte niečo dlhšie, ako hlavnú prácu, tak potom už sa zužuje tá možnosť, kam to posúvať. No a už som stagnoval ako človek kvôli tomu. Takže preto aj som si povedal, prestanem húliť a fajčiť, aby sa syn narodil do rodiny, kde sa nefajčí a nehúli a aby mal dobré vzory a v tom pokračujem. Samozrejme, že to bolo kvôli sebe, svojmu zdraviu, ja som s tým vždy chcel prestať, len som musel nabrať tú silu a teda vďaka tomu sa odpalila nová éra práce. Tie kurzy Wima Hofa som posunul odtedy niekde, ale úplne inde, čo sa týka kvality. Oni vždy mali svoje čaro, ale vyšperkoval som veci a je to poctivejšie. Má to oveľa väčšiu hlavu a petu. Začal som opäť používať prezentáciu, prednášky a stále nové know-how, na ktoré prichádzam, pretože sa stále učím a edukujem. Zapájam vždy pred kurzom, si sadnem deň a inovujem tú prednášku. A dávam tam to najnovšie, the best of. Takže snažím sa to robiť takýmto spôsobom. To sa mi predtým nechcelo, pretože som húlil a potom sa človeku nič nechce, len jesť a hrať na gitaru a na bubon proste. Nechcem to takto akože demonizovať. Ono, keby bolo fajčenie marihuany legálne, tak myslím si, že by to mnohým aj pomohlo, aby napríklad to bola alternatíva závislosti na alkohole, respektíve alkohol ako spôsob uvoľňovania sa. Tak ja si myslím, že je to alternatíva, len škoda, že je nelegálna, preto to nemôžeme propagovať, alebo ono sa to dá konzumovať aj ináč ako fajčením. Hej, to fajčenie škodí plúcam, ale sú aj iné formy. Idete do Holandska, v Holandsku si v pohode viete kúpiť nejaký koláčik alebo nejaké masielko a môže to byť spôsob, ako sa uvoľniť a tak ďalej. Ale nechcem tu robiť o tomto nejaké prednášky. Ja odkedy som prestal z toho konope, tak nemal som ju ani raz, okrem nejakého CBD čaju, čo tu u nás viete kúpiť. Asi tak. No a troška som odbočil, ale o tomto budú tieto videá, že si dovolím takéto odbočky, lebo má to byť priateľský rozhovor. Tak pozrite sa, krásne jazero. Krásny les. A milujem sa takto prejsť. Dobre, čiže toto som vám chcel povedať, že to vo mne odkrylo tú pracovitosť a podnikavosť. A začal som sa zase chytať príležitosti. Tak ako som predal vlastný pozemok, ktorý sme mali, ten 6 hektárový, aj s koňmi a tak ďalej, a som tam staval ten domček s ľuďmi, s pomocou a tak to mi odštartovalo tú etapu, že predal som si ho totižto sám. Kamarát, čo predáva reality, čo mi predtým ten pozemok aj predal, ma podporil, že však predaj si to sám, dal mi troška know-how, ako to robiť. A to mi vlastne ukázalo, že zaujímavé. Celkom ma to baví, táto transakcia. Ja stretávať sa s ľuďmi, keď uvažujú kúpiť nejaký pozemok. A tak hneď, zhodou okolností sused, a predáš aj môj? A takto som sa rozbehol, že to prišlo jednoducho samo. No a takto to šlo, až som vlastne zistil, že keď chcem vlastnú realitku, lebo ja som ani neuvažoval byť pod nejakou inou. Ja mám rád veci pod palcom a robiť to ináč a po svojom a nemať nejaké obmedzenia a že keď si myslím, že niečo idem nejako robiť, že to viem hneď integrovať. To je pre mňa veľmi dôležité. Takže zistil som, že je to viazaná živnosť a že musím si na to spraviť akreditáciu. No tak som do toho nastúpil z povinnosti, ale ten kurz ma posunul niekde úplne inde a baví ma tento smer tých nehnuteľností, zmluv, to by ste mi neverili. To, čo som kedysi najviac neznašal, začínam mať rád.
Aj dokonca som rád, aj teraz som robil napríklad na počítač niekoľko hodín, vybavoval maily a telefonáty a robíme nový web a tak ďalej. Kedy si ma toto najmenej bavilo a teraz síce je to výzva, nechce sa mi často, ale keď za to sadnem a vybavujem, tak mám tie najlepšie pocity, som úplne šťastný. A nemusím byť ani zúlený, ani pripitý, úplne som šťastný z toho, že pracujem. Mám chuť kričať a teším sa. Takže to je podľa mňa dôležité, keď práca vám robí takéto pocity, že ste šťastní a naplnení. Pozrieme, že či som dobre zaostrený. Lebo je tam, dobre by to malo byť. Tu ešte krásny zvyšok ľadu, na jazere. Nádherné miesta. No, takže takto som sa k tomu dostal a teraz väčšinu dní riešim hlavne toto. Predsa tých kurzov není toľko, že by to človek riešil dennodenne. A tej práce okolo tých realít každý deň máte niečo. Hej. Tam si dať spraviť nejakú novú zmluvu advokátke, tam niečo odkomunikovať, tam vám volá záujemca, tam idete robiť obhliadku, idete robiť prvé stretnutie, foto, video, virtuálku, to ma ináč baví. Sú veci, ktoré delegujem, hej, napríklad väčšinu mailov mi rieši kolegynka, publikovanie na sociálne médiá mi rieši ďalšia kolegyňa, mám rôznych asistentov, vždy aj hľadám nových, budem vám potom inzerovať, ale a teda, keď už to hovorím, hľadám človeka, čo by mi robil storky na sociálne médiá. Niekto do toho robí sebe a má úspešný profil a ide mu to, pozná princípy, tak takého niekoho hľadám, že by to robil aj mne. Tak dajte vedieť. Ja spravím v tomto bode za chvíľočku už otočku a pôjdem naspäť, lebo ešte mám ísť dneska von sa pohrať s Oliverkom, mojim synom. Chcem s ním tráviť viacej času, som sa rozhodol, aby aj žena mala zase viacej času pre seba. No, takže aby som sa vrátil zase k tej stope, tej myšlienky, čo som chcel povedať. Tie reality mi vyplnili dni. Predtým, keď som robil len tie kurzy, tak som mal dosť veľa voľného času a potom človek má priestor na hlúposti. Takže toto mi dalo určitú takú osnovu, že mám každý deň prácu, to je super. A aj v tom mojom slobodnom živote, ktorý je pre mňa dôležitý, mám aj stabilný príjem, úplne iné biznisové možnosti, čo môžem robiť, môžem budovať firmu, môžem zamestnávať ľudí, môžem robiť čokoľvek. Pri Wimovi Hofovi som bol obmedzený zmluvou s Wimom Hofom, s jeho firmou, pretože som nemohol školiť nových inštruktorov a budovať firmu, pretože sme to mali v zmluve, že toto nemôžem. Takže to ma obmedzovalo, to sa mi nepáčilo a tu sa mi páči tá sloboda, ktorá prichádza. Plus to, že cestujem po celom Slovensku vďaka tomu, to ja milujem. A teraz prichádzajú aj nehnuteľnosti, Kostarika, Chorvátsko, Tenerife, idem predávať, čiže budem mať pracovné cesty aj do takýchto dovolenkových krajín. A to je taký sen, to je krása. Potom ešte jeden životný update. A ja tu teraz spravím odbočku, aby ma žena dlho nečakala s tým synčekom. Pozrite, aká nádherná je tá príroda. Pardon za divoké smrkanie, ale bolo to už potrebné. Tieto životné updaty popri prechádzke budú aj o tom, že budem taký autentickejší v tých videách, tak ako to bolo na Hero a to Odo, ktoré som sa rozhodol teda zrušiť. Lebo sú to moje hodnoty, hej. Byť úprimný, byť autentický, ma baví, som to ja. A síce som realitný maklér teraz a idem aj v košeli a musím mať nejaký slovník a nejaký etický kódex a aj mám. To práve dneska, ako som to definoval, že v čom sa odlišujeme ja ako tam reality od ostatných realitiek, tak robíme to viac srdcom, viac ľudsky. Není u mňa ten biznis a tie peniaze na prvom mieste. Na prvom mieste je to naplnenie z toho, že to robím. A preto sa to snažím robiť tak dôkladne a ináč. Každý, kto sa s tým stretne u mňa a tak bude vedieť, o čom hovorím. A mám už aj prvé pekné referencie od klientov. Potom a videoreferencie, budem ich dávať von. Takže keď budete predávať alebo chcete kúpiť nehnuteľnosť, zo začiatku hlavne predávať,
tak myslíte na mňa a keď budete chcieť kúpiť, tak pozrite si moju ponuku, za chvíľočku bude web. Zatiaľ keď si dáte Martin Tam nehnuteľnosti do Google, tak vám to vyhodí portál nehnuteľnosti.sk, tam si viete pozrieť, čo predávam. Teraz mám rozrobených veľa nových zákazok, ktoré pôjdu von a zatiaľ robím všetko, čo sa mi páči, všetko, čo ma nadchne, z čoho mám dobrý pocit, lebo keď nemám, tak to ma nebaví. To je tá moja autorita podľa human designu, že ja musím to cítiť v tele, to zrušenie z tej práce, inak to nefunguje, inak to ledva predám, inak ma to nebaví tam chodiť, hej. Čiže zatiaľ robím aj niekedy nejaké novšie byty, aj domy, ale najviac ma bavia prírodné nehnuteľnosti, statky, farmy, konské farmy, alebo penzióny, také väčšie budovy, také podnikateľské projekty, investičné, proste takéto špecialitky väčšie a tie pozemkovo, ale ideálne, keď tam je aj dom, že prázdne pozemky ma až tak nebaví predávať, i keď aj to robím. Takže v tomto sa profilujem, to ma baví a teda oproti Wimovi Hofovi mi to vyplnilo tie denné práce, ktoré je pre človeka dôležité mať podľa mňa. Mať nejakú tú naplňujúcu činnosť a mať možnosť rásť, to mi predtým už chýbalo a vďaka tomu aj ten Wim Hof ma viacej baví, pretože to nie je, že musím pre peniaze, ale robím to, pretože vlastne to robím rád. Rád robím kurzy, rád som aj v tej roli toho školiteľa, ale pri tomto realitnom biznise môžem to vypnúť a môžem zrazu byť v úplne inej role a to striedanie mi robí dobre a predchádzam tým vyhoretiu. Takže to sa teším. A ešte som vám chcel povedať, s čím som sa potýkal. Posledný pol rok bolo, stále ešte potýkam, ale už to je lepšie, prestimulovaný nervový systém. To sú tie veci, o ktorých školím, že mať nejakú rovnováhu toho sympatika a parasympatika. A ten realitný biznis a to, ako som prestal fajčiť a huliť, ono to spustilo to, že stále som niečo robil a extrémne sa mi zvýšila produktivita. Normálne, že z 20-30% na 80%, že extrémny nárast toho, koľko toho dokážem urobiť za mesiac oproti tomu tým obdobiam predtým, keď som fajčil, hulil, keď som bol taký ezoterik. Ale s tým prišlo aj to, že som narazil na to dno, teda na tú hranicu toho tela, kedy už som v tele cítil, že keď takto pôjdem ďalej, tak mu vážne uškodím. Že predtým ma blokovala myseľ v tom plnom výkone a teraz ma blokuje telo. Takže jednak začal som podporovať telo rôznymi adaptogénmi a začal som používať tie nástroje, čo som dávno propagoval, ale poctivejšie. Cvičenie, otužovanie, dýchanie. A začal som brať doplnky výživy, magnézium, omega-3, chodiť na testy z krvi, optimalizovať to telo už tak profesionálne. A to aj ľuďom odporúčam potom na kurzoch. Ale začal som si tvoriť aj návyky. Napríklad, že spávať pred polnocou. Ja som totiž to často spával aj neskôr, že o 1:00, o 2:00 a ten spánok veľmi išiel dole kvalitou. Takže zavedol som teraz takú novinku, že chodím spávať pred polnocou, ideálne o 11:00, dlhodobý cieľ bude o 10:00. Používam večer také biokerské oranžové okuliare, ktoré filtrujú modré svetlo, aby sa tvorilo viacej toho spánkového hormónu melatonín. No a toto sú veci, ktoré mi pomáhajú. Používam večer červené svetlo, ale to už 15 rokov, ale to len pripomínam. A to mi pomáha lepšie regenerovať. Potom ráno po zobudení nezapínam telefón, ja mám noci vždy flight mode, mám od seba mobil ďalej a ráno sa snažím prvé 2-3 hodiny toho dňa zavolám, lebo my totiž to spíme oddelene. Ja mám taký spánok, že keď sa syn v noci zobudí, mne to veľmi narúša spánok, takže ja spím v druhej izbe. Takže ráno, tým, že chodím neskôr spať a neskôr vstávam ako žena so synom, tak ich zavolám k sebe, oni prídu za mnou do izby, pohráme sa v posteli ako rodina. Niekedy si vytiahneme nejakú takú šamanskú kartu, si prečítame, alebo syn tam bubnuje, alebo tam máme aj posilovňu v tej mojej izbe, tak si troška zacvičíme a hráme sa proste, ležíme so ženou, sa objímame. To je pre mňa také príjemné ráno. Potom si spravíme čaj adaptogénny,
značky Neohack od Vlada Rožka, s ktorým aj podcast sme mali. Brutal čaj, o tom ešte bude potom viac neskôr. Chystáme aj spoluprácu, pretože to je taká značka, s ktorou chcem robiť dlhodobo, ako je Powerlogy. Chcem byť ambasádorom týchto dvoch značiek. Powerlogy už som 7 rokov a tuto, keďže dennodenne používam tie jeho elektrolyty a ten jeho Jiao Gulan čaj zo ženčenu, čo je adaptogén, extrémne mi to pomáha. Nahradil som s tým kávu a nahradil som s tým večerné pivo. Ten čaj pijem ráno aj večer a on v sebe nemá kofeín. Topka. A ešte je to adaptogén, naštudujte si to na YouTube, že čo to vlastne je ten ženšen. Pijem aj z toho koreňa, z tej ashwagandy tie drinky, ale tie nechutia dobre. Ale ten ženšenový čaj, výborný, chutný, sladký, s medom alebo čistý, pecka. Takže to dávam ráno. A hrám vždy ráno na gitaru. Teraz sa učím pesničku od Linkin Parku, Lost. A našiel som si aj učiteľa toho spevu, takže to je čisto, že hobby, žiadna práca. A až potom zapnem telefón a idem riešiť veci, lebo tam vždy bude 5 telefónatov zmeškaných, 2 kuriéri, 3 záujemci o nehnuteľnosť, 2 advokátka, kolega a nejaké správy. A to, ak človek začne, tak neskončí, až kým nepôjde spať. Takže to treba vlastne regulovať. Ja mám celý deň vždy vypnutý respektíve telefón na stíšený a väčšinou, keď mám tú chvíľu, kedy zdvíjam telefóny, tak ho mám tak, aby som videl, inak volám naspäť, pretože to je extrémne, keď ste podnikateľ a máte toho viac, tak za deň máte tých telefónatov veľa, takže ja by som stále bol vyrušený od práce, ktorú robím a bol s tým pádom konzistentne v strese, takže to je pre mňa veľmi dôležité, že jednak mám vypnuté všetky upozornenia, okrem WhatsAppu a správ, že mi nič tam nepípa, nechodí. A myslím tak, že mi ich ani nezobrazuje zo sociálnych médií. To si vypnite akože na 100%. Aj Messenger, všetky takéto hlúposti. Aj mail, nech vám to nepípe v telefóne. A teda ja mám vypnuté zvonenia a ešte aj vibrovania, že mi to nevibruje vo vačku a nie sú to ešte na hodinkách. Sice mám hodinky, ktoré by mi mohli ukazovať správy, to prosím vás, to si vypnite. Ja vám teda odporúčam, lebo to sú veci, ktoré extrémne prestimulovávajú nervovú sústavu. A potom je človek konzistentne v tom kortizole, sympatikus nervová sústava a môže ísť do vyhoretia. A potom šiaha po všelijakých nezdravých jedlách. Napríklad človek vie z toho dlhodobého kortizolu aj nie otehotnieť, ale pribrať, nabrať obezitu, váhu. A ja som to zažil teraz, ako som mal toho strašne veľa. Stres. Už som nevedel ani oddychovať, aj keď som si sadol, že idem oddychovať. Ten vystresovaný nervový systém vymyslí, že čo robiť. Minimálne v hlave a furt je v napätí to telo. No a tak človek začne vlastne to telo ukladať tuk a priberať. To som aj ja zažil. Keď len 2 kg, ale videl som to. Takže mnoho ľudí sú obézni z toho, že sú konzistentne v strese. Buď psychicky, alebo fyzicky z toho, že majú málo pohybu, aj to je stres. Ten hormetický stres, otužovanie, cvičenie a tak ďalej. Keď nemáte, tak aj tak ste v strese, čiže ono to musí byť vyvážené. No dobre, už nebudem mudrovať o strese, chcel som vám len zdieľať, ako to vlastne riešim tieto rána, tieto večere. A cez deň to riešim tak, že nerobím až do odpadnutia ako kedysi, ale poviem si, dneska spravím toto a v nejaký rozumný čas skončím. Dneska to bolo po 4:00, zavrel som počítač, vybavená vec a išiel som si spraviť. Toto je pre mňa hobby, toto točenie teraz ma teší a idem za synom a to je ďalšie hobby. Ja už dneska nebudem robiť, možno 1-2 telefonáty maximálne vybavím, ale nebudem už nič také vážne riešiť. A v tých chvíľach, kedy nič vážne neriešim, napríklad prechádzam sa, hrám sa, rozprávam sa s priateľmi, stretnem sa s nejakým kamarátom, so ženou, so synom, alebo sám sa prechádzam vonku, tak vtedy prichádzajú myšlienky a tie drahé myšlienky a riešenia na tie biznisové úlohy, ktoré riešim vďaka tým realitám, kedy tou pohodou a tým prechádzaním viem prísť na riešenie, ktoré mi zarobí veľa tisíc eur. Takže to je tá halus, že niekedy, keď netlačí človek na pilu, tak mu prídu tie veci. Dobre, sme v závere tohto videa. Dúfam, že to bude zaujímavý formát pre vás, lebo mám profesionálnu stabilizáciu v ruke a budem mať svalovicu na ramenách, lebo ukážem vám to takto. Zrovna mám plnú pamäť v telefóne. Chcel som vám to ukázať v tom telefóne, že akú sústavu nesiem, aby ste to videli. Skúsime to cez Instagram, tam by to mohlo ukázať. No jasné. Pozrite sa.
Vidíte to? Takáto sústava. Veľká stabilizácia a Sony Alpha foťák, dúfam, že to tam vidno. Aby to už nejako vyzeralo, tomu sú pripojené mikrofóny, akurát je to ťažké v tej ruke. Ale stojí to za to. Takže, dobre. Akékoľvek otázky vlády alebo počas celého rozprávania, ak sa vám niečo páčilo, nepáčilo, mali ste z toho nejaké dojmy, pocity, máte z toho nejaké otázky, píšte do komentáru, podporíte ma tým, pretože to ukáže potom viac ľuďom ten algoritmus. Aj like ocením, aj odber kanálu a budem takéto updaty robiť častejšie, kde budem rozprávať, čo prežívam. Dneska takto, pol hodinka a v ďalšom videu, v ďalšom live update chcem rozprávať o rodičovstve, čo som si ako otec za ten 1,5 roka zatiaľ mojho syna uvedomil, akými fázami prechádzam aj vo vzťahu so ženou a prečo chodím na terapie, aj osobné, aj párové, čo mi to dáva. A chcem vám potom povedať aj o tom, ako používam umelú inteligenciu, ako mi to zmenilo život a všelijaké také vychytávky, ktoré mám na bežnej praxi, ktoré zdieľam s mojimi kamošmi a chcem ich zdieľať aj s vami, pretože vám môžu ušetriť veľa peňazí a aj zdravia emočného, aj podporiť vzťahy. Ja už sa blížim naspäť k autu, tak želám ešte krásny deň, držte sa. A určite budem rád, keď budete sledovať aj Instagram, Facebook, TikTok, kde sa snažím dávať príspevky pravidelne a pozrite prípadne aj moje staršie videá. Robil som takéto už pred rokmi, takéto, že som sa prechádzal a rozprával na kameru, také live updaty, môžete si to spätne pozrieť. Mal som dlhé vlasy a dredy. Čaute, vidíme sa čoskoro.